Ahojte, moje meno je Maroš, vítam vás pri ďalšom videu z YouTube kanálu Minecraft na školy, kde si hovoríme o Minecrafte, ako ho používať vo výuke, ukazujeme si návody, tipy, triky, ukazujeme si výukové svety, aké sú rôzne na svete, fantastické veci. No a toto videjko bude dneska o čarovávaní predmetov, budeme čarovať, vysvetlíme si tú mechaniku toho, ako to všetko funguje, pretože je to jedna z hlavných súčastí Minecraftu, keď si môžete odčarovať veci. No a dá sa to použiť samozrejme počas hrania normálnej hry, ale aj v nejakých výukových svetoch, pri nejakých dobrodružstvách môžete zaimplementovať do nejakého deja a podobne, takže vysvetlíme si všetko, takmer dúfam teda všetko, o očarovávaní predmetov, ukážeme si, ako funguje očarovávanie, čarovné knihy, čarovný stôl, ktoré predmety vieme, čím očarovať, čo sa dá očarovať, čo sa nedá očarovať, ktoré kúzla spolu fungujú, ktoré nefungujú, to všetko si povieme dnes. Keď sa vám videjko bude páčiť, dajte like, kľudne napíšte koment, keď niečomu nerozumiete, máte nejaké pripomienky, budeme radi. No a samozrejme budeme tiež radi, keď sa prihlásite k odberu na našom YouTube kanále Minecraft na školy. Takže očarovávania. No, ako vyzerá očarovávanie, čo to je? Očarovanie, keď zoberiete nejaký predmet, napríklad zoberiete takéto topánky a dáte im nejaké očarovanie, hej, tým pádom zmeníte ich alebo vylepšíte ich funkcionalitu, zrazu tie topánky, môžete s nimi chodiť rýchlejšie, môžete s nimi chodiť rýchlejšie vo vode, môžete padať a podobne, hej, a nič sa vám nestane. Čiže dodáte ďalšiu vlastnosť nejakému predmetu. K tomuto prídeme neskôr, kde si ukážeme, ktorý predmet môžete očarovať akým kúzlom. No a ako také očarovanie môžete vlastne urobiť? Môžete ho urobiť pomocou čarovnej knihy. Hej, ako vyzerá čarovná kniha? Čarovné knihy vyzerajú takto. Hej, to je normálna kniha, ale je také svetielku. Hej, či to je čarovná kniha a je veľmi veľké množstvo čarovných kníh. Teraz som momentálne v Education Edition. Tento návod je platný aj pre Bedrock, no a určite je platný aj pre Java. Sice sú tam nejaké malé linkaté rozdiely, sú kúzla, ktoré nie sú v Bedrocku a naopak sú kúzla, ktoré nie sú v Java. Hej. No a keďže som na Education Edition, tak tá je trošku pozadu s tými updatemi, takže nejaké malinkaté updatey nám chýbajú, ktoré by nám pridali ďalšie očarovania, hlavne očarovanie ohľadom topánok, hej, kde môžeme chodiť rýchlejšie po piesku duši, ale to tu nemáme v Bedrocku. No ale poďme ďalej. Čiže kúzelné knihy, môžete očarovať predmet kúzelnými knihami. Kúzelné knihy môžete nájsť všade vo svete. Môžete ich nájsť v rôznych pokladoch, truhliciach, v dedinčanoch, od dedinčanov. Napríklad tu mám jedného takého pekného dedinčana a to je knihovník. Od knihovníka môžete si kúpiť očarovanú knihu. Môžete kúpiť veľa rôznych očarovaných kníh. Takže smelo do toho obchodujte, pretože sú očarovania, ktoré nejak inak nezískate a to očarovanie je napríklad očarovanie oprava. Očarovanie oprava je výborná vec, ktorá vám opravuje veci s výmenou za vaše skúsenosti, ale tú knihu získate iba od knihovníka alebo fakt teda musíte mať veľké šťastie, keď ju nájdete niekde inde. Nemôžete si sami vyrobiť očarovanie, toto očarovanie nemôžete očarovať predmet pomocou kúzelného stola. Čiže prvý bod je, môžete očarovávať veci pomocou kúzelných kníh alebo pomocou tohoto tu, to je čarodejný stôl a to si všetko vysvetlíme. Takže máme veci, ktoré potrebujeme na očarovanie. Keď ideme teda pomocou očarovanej knihy, mám očarovanú knihu, ktorá má momentálne kúzlo nerozbitnosť 3. Nerozbitnosť 3 je, že predmet, ktorý je týmto kúzlom očarovaný, sa neopotrebováva tak rýchlo. Hej, čiže keď máte niečo, čo máte očarované nerozbitnosťou, tak sa neničí tak rýchlo ten predmet. Kúzla môžu mať rôzne úrovne, napríklad nerozbitnosť môže byť až do nerozbitnosť 3, hej, nerozbitnosť 1, 2, 3. Niektoré kúzla majú iba jednu úroveň, napríklad oprava, hej, to je, nemôžete niečo viacej opravovať, hej, či oprava má napríklad iba jednu úroveň, niektoré majú až 5, hej, to závisí od toho, aké je to kúzlo.
Čiže ja si zoberiem teraz túto knižku, hej, nerozbitnosť 3 a zoberiem si neočarovaný meč, diamantový meč. No a keď máme čarovné knihy, tak tie sa očarovávajú pomocou tohto tu, to je nákova. Hej. Keď prídete k nákove, kliknete na ňu, tak môžete do prvého slotu, hej, do tohto prvého okienka dať vec, ktorú chcete očarovať a do druhého dáte, čím to chcete očarovať. Hej. Čiže momentálne tu mám diamantový meč a keď k nemu pridám nerozbitnosť 3, tak vidíte, že nerozbitnosť 3 mám na diamantovom meči. Pozor, ale nie je to zadarmo. Ja som momentálne v režime v kreatívnom, ja sa teraz prepnem, hej, do prežitia, šup, hej. Vidíte, že nemám žiadne skúsenosti. Skúsenosti to je to, čo je medzi srdiečkami a stehienkami dole pri tom, na tom paneli. Hej. Keď tam nie je žiadne číslo, tak momentálne nemám žiadnu skúsenosť. Teraz, kebyže chcem očarovať ten meč so veľmi silným očarovaním nerozbitnosť 3, tak vidím, že dá sa to skombinovať, ale cena v bodoch skúsenosti je 3. Ja momentálne žiaden skúsenosť nemám, takže ja ten meč si vyťahnuť neviem. Musíte mať na to príslušnú skúsenosť. Keď ja si pridám, hej, dal som si 10 bodov skúsenosti, vidíte tú desinku tam dole, hej, a teraz, keď zoberiem ten meč a dám k nemu knihu, tak už ten meč môžem zobrať a prídem ale o 3 body skúsenosti. Hej, vidíte, už mám iba 7. Čiže takto sa dajú očarovávať veci pomocou čarovných kníh. Samozrejme, môžem tých vecí očarovať viacej. Dám sa do kreativity. Hej. Dám si meč, ešte jeden diamantový meč a dám si aj zlatý meč. Nájdem si kúzlo nerozbitnosť. Nerozbitnosť 3. Hej. A dám si ešte aj napríklad ešte jeden meč si dám. A ešte jeden meč si dám a dám si kúzlo oprava, raz, dva a napríklad kúzlo plameň. Hej. A tento mi je pomôcť, dáme si ostrosť 5. Dobre. A teraz ja prídem k tejto nákove. Tu už mám diamantový meč s nerozbitnosťou 3 a tu si dám ďalší diamantový meč a dám si na ňo opravu a zoberiem si zlatý meč a dám si na ňo tiež opravu, tak. A tu mám ešte nerozbitnosť 3, takto. Hej. Čiže keď sa na to pozriem, mám 3 diamantové meče a jeden zlatý meč. Nerozbitnosť, oprava, nerozbitnosť a tak ďalej. Čo ja môžem robiť? Ja môžem kombinovať veci, hej? Ale musia byť vždy rovnaké. Hej? Nemôžem kombinovať meč s krompáčom. Hej? Ja tu mám meč s nerozbitnosťou 3 a keď ja k nemu dám diamantový meč s opravou, tak tieto dva viem skombinovať. Hej, a vidíte, mám dokopy nerozbitnosť 3 plus oprava 1. Hej, vlastne tieto kúzla sa skombinovali dokopy a mám teraz nerozbitnosť 3 s opravou 1. Ale pozor, to stojí veľa XP. Hej, hlavne keď máte nejaký veľmi očarovaný meč a s iným veľmi očarovaným mečom, tak to kľudne môže byť aj 30 bodov skúsenosti. Dokonca sa kľudne môže stať, že je to príliš drahé na to, aby ste to vôbec vedeli spraviť. Hej. Čiže momentálne mám nerozbitnosť 3 oprava. Hej, čiže super. No a čo sa stane, kebyže chcem skombinovať nerozbitnosť 3 s tou opravou, dám to tam a nefunguje to, pretože je to síce meč a oprava sa dá dať na meč, ale tento meč je diamantový a tento meč je zlatý. Čiže keď chcete takto spájať, musia to byť rovnaké predmety. Musí to byť diamantový meč s diamantovým mečom. Hej. Zlatý meč so zlatým mečom a podobne. Takže takto sa používa nákova. No a čo sa stane, keď napríklad nájdem nejaký predmet a chcem sa zbaviť toho očarovania? Na to sa používa brúska. Brúska? Brúska sa to volá. Áno, brúska. Dobre. Dám sa do prežitia. A teraz pozerajte, mám 7 bodov skúseností. Chcem sa zbaviť očarovania na tomto zlatom meči, pretože ho nepotrebujem. Tak tej brúske sa to dá spraviť. Takže zoberiete a dáte to do brúsky. Hej. A ostane mi iba zlatý meč, ale získal som
nejaké body skúsenosti. Vidíte, jak sa mi zväčšil ten zelený pásik pod tou sedmičkou, hej? Pridali sa mi skúsenosti. Ja teraz zoberiem napríklad tento diamantový meč, hej? Zrušil som očarovanie, už je to iba obyčajný diamantový meč a koľko mám skúseností? Už mám 9 skúseností, hej, vidíte? Čiže tým, že na brúske zbavíte nejaký predmet očarovania, vráti vám to nejaké skúsenosti, hej. Samozrejme, nie je to extrémne veľa skúseností, ale hlavne na začiatku sa vám každá skúsenosť zíde, čiže keď máte napríklad keď je postavená nejaká farma, kde máte napríklad na kostlivcov a vypadávajú z nich očarované predmety, brnenie a podobne, je dobre tam mať brúsku, ktorou si môžete získovať dodatočné body skúsenosti, keď zbavujete veci očarovania. Hej. A sú očarovania, ktoré sa nedajú s brúskou dať preč, hej? Ale tie myslím, že ani nemáme v Education Edition, kde sú vlastne všetky tie očarovania, tie knižky, hej? Musím sa prepnúť do kreatívneho módu, tak, hej? Všetky tie knižky, očarovanie máme v tomto oddelení a tu sú, hej, čarovné knihy a vidíte, že ich je teda požehnanie. Hej, a sú rôznych úrovní, hej, tu mám napríklad ochrana 1, ochrana 2, 3, 4, hej. Ale myslím, že nemáme tu momentálne kúzlo, ktoré vám vlastne ten predmet, keď si ho raz dáte, už sa ho neviete zbaviť, jedine keď zomriete tak v tej hre, tak vlastne to kúzlo sa zruší na tom predmete. Myslím, že sa to volá kúzlo zmiznutia, alebo tak nejak, hej. Keď ten predmet, lebo keď vaša postava zomrie v Minecrafte, veci vypadnú a ostanú na tom mieste, ale predmet, ktorý je očarovaný kúzlom zmiznutia, ten zmizne, hej, keď hráč zomrie v hre. Dobre, takže tak sa používajú kúzelné knihy na nákove. No a ďalším veľmi dôležitým a tým hlavným spôsobom, ako získať očarovania, je toto tu. To je čarovný stôl, jeho výroba, potrebujete na to diamant, myslím, že 3. Aký je recept na ten stôl? Dám si diamant, len tak pre istotu. Presne si nepamätám ten recept, ale je to dosť, ešte potrebujeme pracovný stôl, samozrejme, aby sme si to vedeli pozrieť. Tak. A pracovný stôl, prepnem sa do prežitia, ťuk, hej, a na čarovný stôl potrebujeme 4 obsidiány a potrebujeme 2 diamanty a jednu knihu. Obsidián, na obsidián potrebujete ďalšie 3 diamanty, pretože obsidián sa dá získať iba s diamantovým krompáčom. No a na knihu potrebujete kožu a papier, čiže na papier potrebujete trstinu, čiže nie je to niečo, čo môžete získať úplne hneď na začiatku, trošku musíte sa posnažiť, aby ste získali tieto predmety. No a potom si môžete vyrobiť čarodejný stôl. Ako funguje čarodejný stôl? Ja si vymažem inventár, áno, tak, no a poďme teda čarovať. Na čarovanie vždy potrebujete drahý kameň, ktorý sa volá ultramarine alebo lapis lazulit, aj po anglicky, v Minecrafte sa to volá. Čiže potrebujete ultramarine, potom potrebujete nejaký predmet, ktorý chcete očarovať, napríklad dáme si krompáč diamantový, dáme si aj zlatý, aj železný a to je zatiaľ všetko. No ja sa ale prepnem, aby to bolo lepšie do prežitia. Hej. Takže som prežití a teraz keď prídem k tomu očarovaniu stolu na čarovanie, kliknem pravým tlačítkom, mám takéto menu sa mi objaví. Zoberiem predmet, ktorý chcem očarovať a dám ho sem. Hej. Sem sa dáva lapis, alebo teda ultramarín. A na pravej strane vidím, aké rôzne očarovania môžem v tomto momente získať. Hej, mám tu nerozbitnosť 1, účinnosť 1. Na to, aby som tie očarovania získal, momentálne, keď sa všimnete, mám 9 bodov, takto je to lepšie vidieť, hej, mám 9 bodov skúsenosti a keď ja si tam to tam dám, takto, tak toto čísielko znamená, že keď by som chcel na ten diamantový krompáč dať očarovanie nerozbitnosť 1, tak ma to bude stať 1 ultramarín a 1 úroveň očarovania, to znamená môj úroveň, to XP, hej, ktoré sme získali, ja mám 9, hej. Keď ale chcem
iné, nerozbitnosť 2, hej, tieto dve sú momentálne také isté, ale táto už stojí 2 ultramariny, 2 skúsenosti a účinnosť 1 stojí 3 ultramariny a 3 body skúsenosti. Prečo iba toto? Hej, a teraz ja si zoberiem tento diamantový, dám preč a dám tam zlatý krompáč. Hej, a tu vidíme na nerozbitnosť, účinnosť 2. Hej, tu sme mali, na diamantovom sme mali iba účinnosť 1. Hej. Toto sa vždycky náhodne vygeneruje. Vy neviete dopredu povedať, aké očarovanie budete mať. To je vždycky náhodne. A každý predmet má nejaké svoje iné. Hej. Vidíte účinnosť 1, nerozbitnosť 1, nerozbitnosť 1. Na to, aby som to zmenil, hej, ja teraz napríklad, keď pôjdem k inému nejakému stolu, mám si kreatívny mod, šup. Ja keď pôjdem k úplne inému stolu, alebo keby som henten rozbil, hej, vôbec mi to nepomôže, pretože momentálne je nastavené, že to očarovanie bude také, aké bolo. Hej, to je proste takto, to je, môžete ísť ku hoci ktorému stolu, môžete ísť, môžete robiť čo chcete, kým nejakú vec neočarujete, toto je fixné, toto sa nezmení. Hej. Keď ja ale teraz očarujem tento diamantový krompáč to nerozbitnosťou 1, hej, iba som na ňo klikol, tak vidíte, že už mám diamantový krompáč a má nerozbitnosť 1, ale dostali sme ešte aj malý bonus, účinnosť. Niekedy sa vám môže stať, že dostane ešte nejaké očarovanie naviac, to je úplne super, nestáva sa to moc často, ale je to výborná vec, poteší. Hej. Čiže teraz mám diamantový krompáč s nerozbitnosťou 1 a účinnosťou 1. Keď ja si dám teraz iný diamantový krompáč, dám si diamantový krompáč, ešte jeden, tak. A ináč, pozrite sa, vidíte, už mám 8 skúseností, hej, lebo to očarovanie ma stálo 1 bod skúseností. A keď ja tam dám teraz ten diamantový krompáč, tak vidíte, že už mám nerozbitnosť 1, nerozbitnosť 2, nerozbitnosť 1, hej, zase mám niečo iné, hej. Ale zase to bude tam dovtedy, kým niečo neočarujem. Hej, nerozbitnosť 1, aj tu na. Ja ale dám si tú nerozbitnosť 1, tu už mám nerozbitnosť 1, vidíte? Nerozbitnosť 1, účinnosť 2, to je ten krompáč, čo sme si očarovali predtým. Ja si očarujem iný diamantový krompáč a tiež mu dám nerozbitnosť 1 a zase sme dostali účinnosť. Super. Čo ja môžem spraviť, keď to chcem zvýšiť, môžem ísť ku knákove a dám jeden krompáč s nerozbitnosťou 1, účinnosťou 1 a iný nerozbitnosť 1, účinnosť 1 a vidíme, že sa mi to zráta. Hej. To znamená, že očarovania, keď dávam dokopy, musia byť na rovnakej úrovni, hej, mám nerozbitnosť 1 tu a mám nerozbitnosť 1 tu, takže výsledok bude nerozbitnosť 2. Keby som však mal nerozbitnosť 1 a nerozbitnosť 2, ukážeme si to, dám sa do kreatívu, hej, a dám si nerozbitnosť 2 a dám si ešte jeden nerozbitnosť, aby sme si to ukázali, ako to funguje, aby to bolo úplne jasné. Čiže tu si dám, kde mám nerozbitnosť 2 a tu si dám, kde je nerozbitnosť 1. Hej. Zoberiem krompáč, ktorý má nerozbitnosť 1 a pridám k nemu iný krompáč, ktorý má nerozbitnosť 1. Hej. Výsledok je nerozbitnosť 2, lebo tá jednotka a jednotka sa zráta. Hej. Ale to nefunguje, keď mám nejaký, ktorý je vyšší. Hej, tu mám nerozbitnosť 2, tá sa mi nezvýši. Hej. Ostáva tam na nerozbitnosti 2. Kebyže chcem mať nerozbitnosť 3, by som musel spájať dva krompáče, ktoré majú nerozbitnosť 2, aby som sa dostal na vyšší úroveň. Hej. Čiže to si treba uvedomiť. Vy to môžete skombinovať, napríklad máte nejakého dedinčana, ktorý vám vie predať nerozbitnosť, hej, ale iba jednotku. A keď sa chcete dostať na vyššiu úroveň, nakúpite si od neho veľa kníh s nerozbitnosťou 1 a vlastne kombinujete dva predmety s rovnakou úrovňou, aby ste dostali vyšší napríklad. Hej. Čiže takto funguje kombinácia kúziel a toto je čarovný stôl, ktorým sa čaruje. No ale tie kúzla, keď si pozriete teraz, ja si tam dám nejaký krompáč, odčarujem si krompáč nejaký, napríklad tento si odčarujem, zruším si od očarovania. Hej. A teraz, keď ja pôjdem sem, hej, tak pozriem, že mám tu nerozbitnosť 1, hej, stále je to tak. Ja ale, toto je nič moc.
Hej. Ja ale viem zvýšiť úroveň tých kúziel pomocou tohoto tu. Hej. Toto sa volá, to je polica na knihy a ja, keď čím viacej polic na knihy dáte okolo čarovného stola, tým lepšie kúzla budete môcť získať. Maximálne ich je treba dať 15. Keď už dáte viac ako 15, už to nefunguje, to už sa nič nezmení. Musia tie knihy byť v tej istej úrovni, ako je ten čarovný stôl. Po prípade ešte o jednu vyššie, ale tie police na knihy musia byť na iných policiach na knihy. Hej? A vlastne vidíte, že z tých polic na knihy vychádzajú také písmenka a idú do tej knihy. Hej. To ale neznamená, že tie police na knihy musia byť v vzdialenosti maximálne jeden blok a medzi tou policou a čarovným stolom musí byť voľné miesto, aby to fungovalo. Ukážeme si to, ako to funguje o chvíľočku. Hej. Čiže ja teraz pridám nejaké knihy. Hej. Teraz som pridal 3 knihy a pozrieme sa, čo tu máme. Hej, máme tu stále nerozbitnosť 1, účinnosť 1 a tak ďalej. Pridám ďalšiu policu na knihy, alebo dám 2 a vyskúšame teraz. Aha, už mám nerozbitnosť 2, účinnosť 2 a účinnosť 1. Hej. Čím viacej tých polic na knihy pridáte, hej, tým lepšie kúzla budete mať. Hej, už mám zrazu, a samozrejme iné, čím viacej knih dáte, máte iné kúzla lepšie úrovne. Hej, čiže teraz mám hodvábny dotyk, účinnosť 2 a účinnosť 1. Keď ja dám tú knihu preč, tú policu na knihy, hej, ešte stále mám hod, ale už je tam hodvábny dotyk 1, hej, ups. Čiže, hej, hodvábny dotyk 1, dobre, dám tieto dve preč. A vidíte, už tam mám šťastie. Hej, čiže to, aké kúzla tam máte a akú úroveň tých kúzel tam máte, všetko závisí od toho, koľko políc na knihy máte na okolí. No ako som spomínal, hej, tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. To je maximum, čo viete dostať. Hej, a teraz, keď sa pozriem, čo tu mám, mám hodvábny dotyk, účinnosť 2. A tak ďalej. Čiže ja zoberiem tento krompáč a dám si tam nový krompáč a mám šťastie 2, nerozbitnosť 2 a podobne. Čiže toto je, koľko vás to stojí. Čiže získate super očarovania za jeden ultramarín a jednu skúsenosť, za 2 ultramariny, ale o týchto číslach sme si nehovorili. Toto sú veľmi dôležité čísla, pretože to je úroveň, vaša úroveň XP, hej, vašich bodov skúsenosti, koľko musíte mať minimálne, aby ste to očarovanie mohli získať. Ja som momentálne v režime o prežití, hej, v kreatívnom móde, takže ja mám všetko k dispozícii. Keď ja sa teraz prepnem do o prežitie, hej, a chcem si očarovať ten fantastický môj krompáč, tak nemôžem. Prečo nemôžem? Pretože moja úroveň, vidíte, je 7. Hej. Čiže jediné očarovanie, ktoré ja môžem získať, je to prvé. Lebo to ma stojí, to na to potrebujem mať 6 bodov skúsenosti. Hej. Kebyže chcem šťastie 2, na to potrebujem mať 30 bodov skúsenosti. Hej. Čiže vyskúšame. Hej. Si pridám ďalších 10 bodov skúsenosti. Už mám 17. Hej. Chcem ísť sem. Ups. Takto. A vidíte, už mám prístupné aj to druhé očarovanie, pretože na to potrebujem mať 14 bodov skúsenosti. Hej. No a kebyže chcem to najvyššie, tak musím mať až 30. Hej, kde máme plus 10, 27, 37. Šup. A teraz už by som si ho mohol očarovať. Dávajte ale jeden taký malinký pozor. Na to, aby to všetko dobre fungovalo, som spomínal, že medzi čarovným stolom a knižnicou musí byť voľno prázdny priestor. Ja sa teraz prepnem do prežitia, do kreatívneho módu. A tu mám niečo také, čo všetci radi používajú, faklu. Hej. A teraz sa pozrite, dám diamantový krompáč, hej, fantastiku, už bomba špica, môžem si dať šťastie 2, ale ja keď sem dám takto fakle, tak, teda, už mám iba šťastie 1. Čiže ja som vlastne, ako keby som tie knihy zrušil, tá fakla bráni tomu, aby tie
aby tá knihy, tá knižnica mala vplyv na tú, na ten čarovný stôl. Písmenka síce môžu stále chodiť, hej, to iba grafický efekt, ten na to nemá vplyv, hej, ale ako náhle ja tam niečo dám medzi tie knihy a čarovný stôl, tak vlastne zruším účinok tých kníh na čarovný stôl, a nie čarovné knihy, aj police na knihy, hej, tak zruším účinok na ten stôl a tým pádom mám menšie, ako keby tam tie police na knihy ani neboli. Hej, či dávajte si na to pozor, aby ste tam niečo nedávali. Čítal som na internete, že to obmedzia to aj koberce, ale čo som skúšal, keď tam dáme koberce, tak nejak som nevidel, že by mi to ovplyvnilo. Aj takto dám koberec, že by mi to nejak ovplyvňovalo ten čarovný stôl. Čiže to mi, hej, mám šťastie 2. Aj, čiže koberce to neovplyvňuje, ale také fakle alebo hoci čo iné to ovplyvniť môže, dávajte si na to pozor. Hej. No a to je asi k očarovávaniu pomocou čarovného stola všetko, hej, čiže treba si zapamätať, keď idem očarovávať, toto je to, čo ma to stojí, hej, toto je jeden lapis a jedna XP, hej, jedna skúsenosť a musí mať minimálne toľkoto bodov skúsenosti, aby som to mohol spraviť. Očarovania sú dané a zmenia sa až keď nejaký predmet očarujete, čiže keď chcete prejsť na nejaké iné očarovania, tieto vám nevyhovujú, hej, nevyhovuje mi šťastie ani nič, tak zoberiem to najnižšie, hej, očarujem to a zbavím sa očarovania na brúske, pretože na to ju máme, hej, a teraz budú tie očarovania zase úplne iné a možno už tam budú také, ktoré by sa mi páčili, hej. Odvábny dotyk, ten je super. Hej. Čiže takto to funguje s čarovným stolom, s knižnicami, hej. Čiže to vždycky získajte si knižnice, dajte ich 15 okolo, buď sú v takomto tvare, alebo ich môžete dať napríklad takto, hej. Aj takto to funguje, nemusíte to mať. Hej. Potrebujete ich mať dokopy 15, to je maximum, môžete ich tam mať aj 40, ale to už nezmení účinnosť toho stola, hej. Aj odvábny dotyk. Takže to bol čarovný stôl, to bola nákova, to bola brúska, lapis, hej, teda ultramarín, XPčka. No a poďme sa teraz pozrieť, aké očarovanie môžeme dať na ktoré veci. Hej. Niektoré očarovania môžete kombinovať spolu, hej, a niektoré nemôžete kombinovať spolu, sa navzájom vylučujú. Takže očarovania, ktoré môžem dať na prílbu, hej, a tie môžem všetky medzi sebou kombinovať, to znamená všetky tieto môžem dať na prílbu na jeden krát, hej, či môžem si urobiť mega prílbu, hej. Či to je oprava, oprava je očarovanie, ktoré vám opravuje veci, aj keď máte poškodenú vec a získavate skúsenosti, hej, keď ja neviem, na nejakej farme, keď bojujete, tak tie malinké guličky, čo sa valajú po zemi, to je skúsenosť a tá sa vám zvyšuje. Vždy, keď získavate skúsenosť, tak malá časť tej skúsenosti sa použije na opravu poškodených vecí, ktoré majú na sebe očarovanie oprava. Či to je fantastické očarovanie, ktoré je veľmi ťažké získať, pretože jediné miesto, ako získať, je kúpiť ho od dedinčana alebo ho niekde nájsť, lebo opravu nezískate pomocou čarovného stola. Čiže to je oprava. Potom máme nerozbitnosť, aj veci dlhšie vydržia. Trne, to je, keď na vás niekto zaútočí, tak to brnenie ako keby mu spôsobuje poškodenie tomu nepriateľovi. Vodný živel a dýchanie. Dýchanie na dýchanie pod vodou. Hej. Čím vyššie očarovanie dýchanie máte, toto je úroveň 3, tak tým dlhšie vydržíte pod vodou bez nadýchnutia sa. No a vodný živel môžete sekať pod vodou rýchlejšie, hej, keď máte na hlave prílbu, ktorá má vodný živel. A to je aplikovateľné aj na túto prílbu, aj na toto je pancier korytnačky. Hej. Aj na to sa to dá dať. Ďalej, čo sa dá dať na takú prílbu, sú očarovania tieto, to sú ochranné, máme všeobecnú ochranu, hej, ktorá vás chráni pred všetkými druhými útokov. Toto je špeciálne, že máte
ochranu proti ohňu, ochranu proti výbuchom a ochranu proti strelám. Čiže strely, ochrana proti strelám znižuje účinok nepriateľských striel na vás, hej, menej vám škodia, výbuchy vám menej škodia a oheň vám menej škodí. Ale môžete mať iba jedno z týchto. Hej, tieto navzájom sa vylučujú, to znamená, keď niečo očarovávate, nemôžete mať brnenie, ktoré má ochranu a má ešte aj naviac ochranu proti ohňu. To nefunguje, hej. Čiže iba jedno z týchto. Tieto všetky sa dajú kombinovať do jedného, všetky tieto môžete mať na tej príľbe, ale iba jedno z týchto. Čiže to boli príľby, toto je hrudný pancier a nohavice. Tam môžete mať tie štandardné, oprava, nerozbitnosť a trne. Hej. A samozrejme zase jednu z oprav, ktorú chcete. Hej, ocho. A ja som sem dával najvyššie úrovne, hej. Čiže neexistuje ochrana proti výbuchom 5. Hej. Toto sú, hej, keď sa pozriem, dám si ochrana, hej, tak by som tu mal mať na maximálne 4, hej, vidíte, čarovná kniha, ochrana 4, 1, 2, 3, 5 nie je, hej, keď má niekto 5, tak čituje. OK, tu máme botičky, hej, na botičky si môžeme dať opravu, samozrejme nerozbitnosť trne a pád do peria, tieto všetky môžeme skombinovať, pád do peria vám môžete skočiť z veľmi veľkej výšky a takmer nič sa vám nestane, veľce šikovné, praktické. Tieto sa navzájom vylučujú, hej, nemôžete mať ochranu takú, to sme si hovorili, ale plus ešte máme tu ďalšie dve očarovania, ktoré sú mrazový chodec a hlboké chodenie, tiež si môžete vybrať iba jedno z nich. Hej. To znamená, že môžete tam mať to, čo je v prvej truhlici, plus to, čo je v druhej truhlici, plus to, čo je v tretej truhlici. Hej. Ale z týchto si musíte jedno vybrať. Hej. Mrazivý chodec, keď máte boty s mrazivým chodcom, môžete, ako náhle vstúpite na vodu, tá sa premení na ľad, takže môžete chodiť po hladine vody. Hej, tá sa automaticky mení na ľad, sú dve úrovne, 1-2, no a máme hlboké chodenie, to je zase, že pod morom veľmi rýchlo chodíte, keď máte trojku, tak vo vode idete rovnako rýchlo v podstate ako na suchu, hej, keď bez toho očarovania vo vode idete veľmi pomaly, hej, čiže hlboké chodenie. No a tie vyššie verzie Minecraftu, ako je Bedrock, ktorý má už novší release, tam je ešte, ako som spomínal, tam chodenie po piesku, duši, hej, čiže, ale to bohužiaľ v Bedrocku, teda v Minecraft Education Edition zatiaľ nemáme, ale bude. Čiže to boli botinky, no a meč, na meč máme očarovania, hej, oprava a nerozbitnosť, to poznáme, aspekt ohňa, to znamená, do čoho sekne, keď zabijete kravu s mečom, čo má aspekt ohňa, nevypadne vám surové meso, ale hneď vám vypadne upečené meso, no a spôsobuje to nepriateľom opálenie. Hej. Rabovanie 3, hej. Keď máte rabovanie, tak čím máte vyššie rabovanie, tým lepšie veci vypadávajú z porazených súperov. Hej. Máte šancu, že dostanete lepší predmet. A čo tu máme? Odstrčenie, keď do nejakého nepriateľa seknete s mečom, čo má odstrčenie, tak ho to odhodí od vás ďalej. Hej. Čiže si získate odstup. Hej, tieto všetky môžete dať naraz na meč, ale iba jedno z týchto, a to máme ostrosť, hej, že máte lepšiu účinnosť tej zbrane, triznenie a záhuba článkonožstvo, to sú také, ktoré spôsobujú špeciálne lepšie damage, alebo teda uškodenie nepriateľovi, ale iba buď ostrosť, alebo triznenie, alebo záhubu článkonožcov, dobre na pavúky, iba jedno z nich si môžete dať na meč. Ďalšie očarovania má sekeru. Na sekeru môžeme dať opravu a nerozbitnosť a účinnosť 5. Hej, účinnosť, že veľmi rýchlo seka. Hej. Bez účinnosti sekáte normálne, čím väčšiu účinnosť máte, tým rýchlejšie sekáte. Hej. Ale môžeme si vybrať iba šťastie alebo hodvábny dotyk. Hej. Šťastie, to si ukážeme, to mám veľmi rád, to očarovanie. Hej. Prakticky si to vyskúšame. Ups. Dáme si šťastie trojku. Krompáč máme. Hej. A dáme si. Potrebujeme nejaké tie diamantíky. Nejakú diamantovú rudu. Dáme takto. Šup.
diamantový krompáč, šťastie 3. A dáme si ešte jeden diamantový krompáč bez šťastia. To je jedno očarovanie, ktoré v podstate musíte mať. Hej. Keď sa hráte o prežitie, 1, 2, 3, 4, 5. Hej. 1, 2, 3, 4, 5. Mám tu dva rady diamantových blokov, dám sa do prežitia. Tak. A teraz vysekám si 5 blokov diamantov. S normálnym 1, 2, 3, 4, 5. Hej. A koľko mám diamantov, vidíte, že mám 5 diamantov. Ja tie diamanty teraz dám preč, lebo ich nechám si ich takto. Dobre, OK. Alebo ich dám do truhlice, nech mi nezavadzajú. Šup. No a teraz ten istý počet rozsekám s diamantovým krompáčom, čo má šťastie 3. 1, 2, 3, 4, 5. A mám ich 10. Hej. Čiže namiesto jedného diamantu môžete dostať až 3. Hej. Čiže keď máte šťastie, čím vyššie šťastie, tým väčšia šanca, že dostanete viacej diamantov. Čiže to je očarovanie, ktoré určite chcete mať, ale nedá sa skombinovať s očarovaním, ktoré sa volá hodvábny dotyk. A ešte sme tu sme. Tri z nich zauba šlankonoscov. Hodvábny dotyk šťastie. Hej? Čiže s hodvábnym dotykom sa to nedá skombinovať, pretože hodvábny dotyk je fantastické očarovanie tiež. Hej? Pretože s hodvábnym dotykom môžete vybrať veci, rozbiť bloky a nič sa im nestane. Hej. Znamená, keby ja som, mám tu diamantovú rudu, keby s normálnym krumpáčom tú diamantovú rudu rozseknem, tak získam čo? Diamant. Keby ju rozseknem s diamantovú rudu s krumpáčom, ktorý má očarovanie hodvábny dotyk, tak získam diamantovú rudu. Hej, tú celú kocku. Keď máte lopatu, ktorá má hodvábny dotyk a vyseknete kus blok trávy, dostanete blok trávy, nedostanete hlinu. Hej. Čiže hodvábny dotyk, hej, pomocou neho získate predmety presne v takom stave, akom sú pôvodne. Hej. Nerozbijú sa. Hej. Napríklad, kebyže rozsekáme policu na knihy, tak získame 3 knihy, alebo 2, teraz si nepamätám. Hej. Či by ste museli zase postaviť novú policu na knihy, vlastne ona sa rozbije, keď ju urobíte s hodvábnym dotykom, tak získate čavovca, tak získate policu na knihy. No a očarovania, ktoré sa navzájom vylučujú, hej, čiže zase môžete dať všetko odtiaľto dokopy, jedno z tohto a jedno z tohto, hej, na sekeru. Hej. Čiže buď máte šťastie, alebo máte hodvábny dotyk, plus dáte si ostrosť, alebo tríznenie, alebo záhubu článkonožcov. Podobne jak na meči. No, tu máme krompáč, lopatu, motiku a na ne si môžeme dať štandardne opravu, nerozbitnosť a účinnosť, všetko dokopy, plus jedno z týchto, plus buď šťastie, alebo hodvábny dotyk. Hej, nemôžete mať aj. Luk. Na luk vieme dať nerozbitnosť, prerazenie, hej, že väčšiu účinnosť má ten šíp, keď narazí do nepriateľa. Úder, hej, takisto, udrie ho viacej. No a tu máme ešte plameň. Plameň má podobne ako oheň na meči, hej, do čoho strelíte, tak to zapálite. Krava zabitá šípom, ktorý má plameň, vypadne upečené meso. A takisto môžete aj TNTčko zapáliť so šípom, ktorý má teda s lukom, ktorý má očarovanie plameň. Čiže tieto všetky môžete dať naraz, hej. Plus jedno z týchto, a to je buď nekonečno, alebo oprava. No, o tom sú všelijaké debaty. Ja mám radšej na luku nekonečno, pretože mi stačí jeden šíp. Keď máte luk, potrebujete šípy. Hej? A keď ich vystrieľate, tak ste bez šípov a luk je vám na nič. Keď má luk očarovanie nekonečno, tak vám stačí jeden šíp a môžete s ním do nekonečna strieľať, ale luk sa opotrebováva. No a na to je vlastne oprava. Pomocou opravy môžete opravovať ten luk, ale nemôžete mať nekonečno. Čiže buď jedno, alebo druhé. Veci sa dajú potom opraviť aj inými spôsobmi. Stojí to XP a podobne, o tom budeme hovoriť inokedy. Hej, ale toto je očarovanie oprava, alebo nekonečno. No, kuša. Na kušu vieme dať očarovania opravu, nerozbitnosť, rýchle nabitie. To znamená, rýchlejšie budete kušu nabíjať,
a niečím vyššie rýchlosť, čím vyššie očarovanie, tým rýchlejšie ho nabijete. A jedno z týchto, buď prepichnutie 4, teda prepichnutie alebo viac striel, jedno alebo druhé si musíte vybrať. Viac striel môžete strieľať až 3 šípy naraz počas jedného výstrelu z kuše. Hej, alebo prepichnutie, musíte si vybrať. Á, trojzubec, môj obľúbený. Čiže na trojzubec môžete dať opravu alebo, a zároveň nerozbitnosť a zároveň prepichnutie. A teraz pozor, toto je zložitejšie. Môžete dať tieto dve dokopy, hej, môžete dať úder blesku a vernosť a plus burlivý tieto dve kombinovať môžete, ale nie tento. Hej. Čiže buď máte burlivý príliv, alebo máte tieto dve dokopy. Alebo jednu z nich. Hej. Čiže tieto dve sa kombinovať dajú, ale táto už sa nedá. Hej. Čiže keď chcete mať trojzubec, ktorý má úder blesku a vernosť, môžete, ale nemôžete mať trojzubec, ktorý má úder blesku a zároveň burlivý príliv. Čo sú to za očarovania? Úder blesku, keď je búrka v Minecrafte, keď prší a je búrka, padajú blesky a máte trojzubec, ktorý má úder blesku, do čoho ten trojzubec hodíte, tam udrie blesk, to je úplne super vec. Hej, vernosť, keď odhodíte trojzubec, on sa vám vráti, hej, normálne priletí späť a zase ho máte. Čiže tieto dve sa kombinovať dajú. No a posledná je búrlivý príliv, to sa môžete pohybiť, keď stojíte vo vode, a máte trojzubec, ktorý má očarovanie burlivý príliv a niekam ho hodíte, tak vlastne vás to tam vymrští, vy ako keby letíte pomocou toho. Musíte stať vo vode, hej, alebo musí pršať. Hej, keď prší alebo je búrka, tak s trojzubcom, čo má burlivý príliv, kam ho hodíte, tam vlastne vás presúva, hej, ten trojzubec. Hej. Alebo stačí, keď stojíte, vykopete malú jamku a dáte tam vodu a stačí, keď stojíte vo vode a tiež vás to prenesie. Hej? Čiže na to je burlivý príliv, očarovanie. A tu máme nožnice. Na nožnice vieme dať očarovanie opravu, nerozbitnosť, účinnosť a hodvábny dotyk. Neviem si náš predstaviť, na čo by nám boli ten hodvábny dotyk na nožniciach, ale OK. No a na brnenie, na krovky alebo elitru, na udicu s mrkvou a na ako sa to, kresadlo, tak tam si vieme dať opravu a nerozbitnosť. No a posledné očarovanie, o ktorom budeme hovoriť, je na udici. Na udicu sa dávajú, môžeme všetky tieto očarovania dať a vrelo odporúčam, hej, oprava, nerozbitnosť 3, návnada a šťastie mora. A keď hodíte udicu, tak môže trvať až 45 sekúnd, myslím, kým sa vám niečo chytí. Keď máte návnadu na udici, tak sa ten čas skracuje. Hej? Čiže o mnoho častejšie to trvá kratšie, ako keby som povedal. Ako by som to povedal, hej? Plus, keď máte ešte šťastie mora, tak lepšie odmeny môžete získať. Je to divné, ale v Minecrafte, keď chytáte ryby s udicou, tak môžete vyťahnuť všeličo, nielen ryby. Hej? To môžete aj normálne, ale asi topánky a čarovné knihy a čo ja viem, čo ešte všetko, fľašky na vodu a menovky, tak toto všetko viete vytiahnuť počas rybárčenia. A keď máte udicu, ktorá má šťastie mora, tak takéto predmety vzácne získavate častejšie. Hej, veľmi často sa robia farmy na rybárčenie, to AFK Fishing Farm, hej, to je farma, vlastne, ktorú necháte bežať a idete preč od počítača a celú noc vám bude tam sa chytať. To udica bude chytať ryby a ráno prídete alebo za hodinku prídete a pozriete sa, čo ste nalovili, a keď máte šťastie mora, tak tam budete mať kopec očarovaných kníh, napríklad aj s opravou. Hej? Opravu môžete získať aj takýmto rybáčením, ktoré s udicou, ktorá, ale na to musíte mať šťastie a hlavne šťastie mora. Takže to boli očarovania v Minecrafte. Hej? Ešte sa prepneme na záverečnú scénu Game Mode. Kreatív. Takže to sme si povedali. Dúfam, že asi všetko o očarovávaniach v Minecrafte. Keď máte ešte niekto nejaké otázky, kľudne sa opýtajte pod videom, odpovieme, keď budem vedieť, samozrejme hneď. Keď nebudem vedieť, tak to zistím. To vôbec nie je problém. Informácií je veľa, stačí sa poobzerať po okolí. Hej. Takže tak,
To máme očarovanie v Minecrafte. Moje meno je Maroš, dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám páčilo, dajte like, prihláste sa na odber, budeme veľmi radi. Porozprávajte sa s kamošmi, s kolegami, s inými rodičmi o tom, že čo všetko sa v tom Minecrafte dá hrať, dá robiť. Nie je to iba bohapusté zabíjanie nejakých nepriateľov, ale má to v sebe veľa logiky, veľa vecí sa tu dá postaviť. Nie je to zase také ľahké, niektoré veci sú veľmi komplikované, rozvíja to kreativitu, nezabúdajte na to. A to je asi všetko z mojej strany. To bolo očarovanie v Minecrafte. Čarovný stôl, čarovné knihy, všetko možné. A ešte som zabudol, zabudol jednu vec. Pardon. Keď máte nejaké, viete očarovať, na to som úplne zabudol, vy viete očarovať aj knihu v Minecrafte. Hej? Zoberiem knihy a môžete prísť k čarovnému stolu a viete dať očarovať aj knihu. Hej? A tak si vlastne môžete vyrobiť vlastné čarovné knihy, hej, pomocou toho, že očarujete knihu. Dobre, ok, takže to je všetko už naozaj. Moje meno je Maroš, tešilo ma na YouTube kanále Minecraft na školy a uvidíme sa na budúce, už sa na vás teším. Čaute.